Je piatok 23. august, vítajte pri správach. Minister pre inovácie a technologický rozvoj Nenad Popovič sa stretol s predstaviteľmi 8 regionálnych inovačných startup stredisk z celého Srbska a rokoval s nimi o výzvach, s ktorými sa stretávajú pri rozvoji miestnych inovačných ekosystémov a vypracovaní plánov pre rozvoj prostredia, v ktorých sú tieto strediská zakladané. Popovič poukázal, že hlavnou úlohou startup stredisk je poskytnúť podporu pri zakladaní čoraz väčšieho počtu miestnych startup spoločnosti, ktoré pomôžu zlepšiť konkurencieschopnosť lokálneho hospodárstva. Tieto miestne spoločnosti možno ovplyvnia aj svetový trh a tak zmenia životy mnohých ľudí, uzavrel Popovič. Predsednička Národného zhromaždenia Maja Gojkovičová zvolala na pondelok 9. septembra mimoriadne zasadnutie, na ktorom sa bude rokovať okrem iného aj o návrhu zákona o duálnom modeli vysokoškolského vzdelávania. Poslanci tiež prerokujú návrh zákona o tzv. Regulovaných povolaniach a uznávaní profesionálnych kvalifikácií. V rokovacom programe zasadnutia, ktoré sa začne o 10. hodine, budú aj doplnky zákona o autorských právach a zákona o ochrane topografií. Podľa posledného prieskumu verejnej mienky na referende o vstupe do Európskej únie väčšina občanov podporuje pridruženie Srbska sa k únii. Oznámili to z vládnej kancelárie pre spoluprácu s médiami. Ak by sa zajtra konalo referendum s otázkou podporujete členstvo Srbska v Európskej únii, 53% občanov by hlasovalo áno a 25% by bolo proti vstupu Srbska do Európskej únie. 12% občanov na túto otázku nemá svoj názor a 10% by sa referenda vôbec nezúčastnilo. To sú výsledky najnovšieho výskumu verejnej mienky, ktoré začiatkom júla organizovalo Ministerstvo európskych integrácií. Ministerka európskych integrácií Jadranka Joksimovičová povedala, že tento prieskum ukázal stabilnú podporu občanov v súvise s európskou integráciou a uviedla, že podobnú náladu občanov vyjadrili aj vlaňajšie prieskumy. Včera večer sa v priestoroch spolku Hrdinu Janka Čmelíka konalo v poradí už druhé zasadnutie organizačného tímu, a to pri príležitosti blížiacich sa oslav 250. výročia príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Prví Slováci prišli na toto územie koncom mája v roku 1770. Počas celého budúceho roka sa bude konať v Starej Pazove mnoho podujatí, ktoré budú späté s týmito oslavami. Avšak hlavný program oslávy je naplánovaný na 29. až 31. mája 2020. Úlohou organizačného týmu je zostaviť jednotlivé výbory, každý výbor bude mať na starosti inú zložku prípravy oslav a tiež vystavať kvalitnú programovú konštrukciu. Ešte stále sme vo fáze formovania. Znamená, ešte stále konáme rozhovory s ľuďmi, ktorí by sa prijali určitých si funkcií. To znamená, tu sme si zamysleli niekoľko tých výborov, aby bolo. Napríklad výbor pre kultúru, výbor pre médiá, výbor pre ubytovanie, výbor napríklad pre projekty a tak ďalej, pretože musíme spoločne vynsť aj Matica, aj spolok, aj Združenie zvien, aj základná škola, aj cirkev. Musíme vynsť spoločne dvoma, troma väčšími projektami. V pláne programu je napríklad slávnostná akadémia, jarmok, staré remeslá, bohoslúžby, výstavy, koncerty a podobne. Ide o náročný projekt, na ktorom sa bude podieľať mnoho účinkujúcich a hostí nielen zo Srbska, ale aj zahraničia. Čestným predsedom organizačnej rady je George Radinovič, hlavným koordinátorom profesor Jaroslav Miklovic a na zasadnutí bola prítomná aj Libuška Lakatošová, predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Je to úctihodné jubileum, 250 rokov Slováci tu obstali a sme si istí, že ešte 2-3 storočia budeme zaznamenávať takéto jubileá, lebo verím, že Slováci obstanú na týchto priestoroch. Pravda, že Národnostná rada ako zastupiteľský orgán republikový pre všetkých Slovákov istotne, že bude mať závažnú úlohu aj v tomto zaznamenávaní tohoto jubilea. Z čoho sa budú oslavy financovať a ktoré organizácie budú úzko spolupracovať, to je ešte predmetom prípravnej fázy. Ďalšie stretnutie organizačného tímu je naplánované predbežne na 19. september. Mladí srbskí kickboxeri sa zúčastnia na európskych majstrovstvách pre kadetov a juniorov, ktoré sa začínajú zajtra v maďarskom Dieri. Srbsko bude reprezentovať 27 najlepších mladých kickboxerov, medzi ktorými pre zranenie nebude Staša Vejčová, ktorá bola vlani vymenovaná za najlepšiu juniorku na svete.
Počas víkendu sa odohrá zopár futbalových zápasov v ligách, v ktorých nastúpia lokálne kluby. V Nových Bánovciach v sobotu futbalisti Omladinca budú očakávať súperov z klubu Bratstva 1947 z Prigrevice a v nedeľu v Starých Bánovciach futbalisti Dunaja budú hrať proti klubu Radničky zo Sremskej Mitrovice. V rámci Vojvodinskej ligy skupiny Juh v sobotu v Novej Pazove manšaft Radničky bude hostiť Červenú hviezdu z Nového Sadu, Podunavac z Belegiša hostiuje v Novom Sade, kde odohrá zápas proti Mladosti a Jadran z Golubiniec bude hrať v Temeríne proti Sloge. V nedeľu na mestskom štadióne v Starej Pazove sa odohrá obecné derby medzi klubmi Jednota a Srémac z Vojky. Všetky zápasy začínajú o 17. V sobotu bude z rána mierna oblačnosť, počas dňa jasno, slnečno, k večeru oblačno a možný aj slabý dážď. Denné teploty zajtra od 22 do 36 stupňov. V nedeľu počas celého dňa skôr oblačno a k večeru opäť možný slabý dážď. Teploty v nedeľu od 24 maximálne do 35 stupňov. Počas oboch dní mierny vietor z východu a juhovýchodu. Na dnes to už bolo od nás všetko. Želáme vám krásny víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.